Ahojte, ideme si predstaviť sortiment, ktorý máme na predajni. Máme tu Fly and Night, je to 6-kusové balenie, je to veľká včielka, ktorá po zapálení vyletí do vzduchu a na záver vybuchne. Tento istý efekt má aj Buzzbag, je to 4-kusové balenie. Ďalej tu máme Flight Tornado, 3 kusy v balení, tiež rovnaký efekt, vyletí do vzduchu a na záver vybuchne. Potom tu máme Super Grand Spinner, 2 kusy v balení, Fly Banger, 3 kusy v balení, tiež rovnaký efekt, vyletí a na záver vybuchne. Ideme si teraz predstaviť pochodne, hooligans, rôzne farby, napríklad biela, fialová, máme aj červené, zelené alebo žlté. Ďalej tu máme dymovnice, toto sú také menšie, tiež rôzne farby. Tu máme väčšiu dymovnicu, tiež sú tam rôzne farby, zelená, modrá, biela. Teraz si predstavíme zvukové generátory. Ideme od tých menších. Tieto máme škrkacie, sú to skuly. Ďalej tu máme o niečo väčšie, tiež škrkacie, Armageddon. A ideme si predstaviť teraz so zápalnou šnúrou. Máme tu zvukový generátor Falco, 10 kusov v balení, ako som spomínala, je so zápalnou šnúrou. Ďalej Toro 10 kusov v balení a nakoniec zo zvukových generátorov tu máme Big Bangy, 20 kusov v balení, modré a zelené, majú 2 gramy. Happy Star, sú to detské maličké fontánky. Crackling Lord, 4 kusy v balení, po zapálení majú cracklingový efekt a na záver vybuchne. Mini Vulcano, 4 kusy v balení. Shock, je to taký menší single shot, tiež 4 kusy v balení. Crackling Ball, 12 kusov v balení, sú to guličky, ktoré po zapálení majú cracklingový efekt. Nesmú chýbať búchajúce guličky XL, 10 kusov v balení, niekto to nazýva aj cibulky. Ďalej tu máme prskavky neonové, 20 kusov v balení, rôzne farby. Pískajúce fontánky, 24 kusov v balení. Ďalšie fontánky tu sú Happy Fontán, 4 kusy v balení. Storm, 4 kusy v balení. Rotuje na zemi a na záver má taký cracklingový efekt. Scream Attack, Storan. Z detskej pyrotechniky tu máme Red Chili Cracker, máme to 100 kusové balenie. Má to cracklingový efekt, keď to zapálite. Ďalej tu máme Ecoball, 3 kusy v balení. Diabelky Gigant, tiež niekto to nazýva cibulky, 50 kusov v balení. Color Smoke Ball, 10 kusov v balení. Sú to malé dymovničky rôznej farby. Buchajúce guličky. Ďalej tu máme Crazy Fontán, 10 kusov v balení. Sú to maličké detské fontánky. Spinner XXL, je to rotáček, 6 kusov v balení. Po zapálení rotuje na zemi. Deti sa z toho veľmi tešia. Ďalej tu máme Vulkán, efekt má až do 8 metrov. Happy Jack, malé fontánky s cracklingovým efektom, 3 kusy v balení. Ďalej tu máme z detskej pyrotechniky Crackling Marbles, 24 kusov v balení. Točia sa na zemi a majú cracklingový efekt. Máme rôzne veľkosti prskaviek, malé aj veľké. Malé majú 17 cm, veľké majú 90 cm. Tu máme 3 kusy v balení,
60 cm prskavky, 5 kusov v balení, tiež neónové prskavky, majú 60 cm a tiež 5 kusov v balení. Veľmi obľúbené sú tu aj farebné tyčinky. Máme tu veľmi obľúbenú a veľmi predajnú fontánu Snowman, ide do výšky 4 metrov, rôzne farby, s blikajúcimi očami na červeno. Potom tu máme vulkán, tiež fontána, táto má farebný efekt. Máme tu vulkány so strieborným efektom a samozrejme, že nesmie chýbať aj vulkán so zlatým efektom. Ďalšie neónové prskavky. Z detskej pyrotechniky tu máme ešte tornádo, 3 kusy v balení. Keď zapálime, rotuje na zemi a píska. A ideme si pozrieť single shoty, ktoré sa u nás nachádzajú na predajni. Tieto sa zapichujú do zeme. Single shot znamená jeden výstrel, každý má iný efekt a inú farbu. Máme tu aj single shoty, ktoré sa nezapichujú, sú na podstavčeku. Tento je XXL Gold Crackling, má praskajúci a zlatý efekt. A ideme na rakety. Máme tu Rabbit Invasion, 9 kusov v balení, Grand Zero, sú to shell rakety, 5 kusov v balení s plastovou trubičkou. Naša najväčšia sada rakiet je The Last Day, 27 kusov v balení, tiež majú plastovú trubičku. Ďalšie raketky sú tu Viking Rocket, 7 kusov v balení a malé raketky Monster Ace, 8 kusov v balení. Posledné z detskej pyrotechniky tu máme Mini Rocket, potom Biedronka, je to menšia včielka, lietajúca, 12 kusov v balení. Lady Bug, 3 kusy v balení, keď sa zapáli, točí sa a vyletí do vzduchu. A Rattlesnake, cracklingový efekt má, po zapálení máme 24 kusov v balení. Sú to také dlhé hadiky.